Takže páni, je to tu. Začína zasa povestné cvičenie, povestné futro a samozrejme povestné manko. Ideme tvrdé razy odsýpať, dneska nás čakajú klasický deň s hybou a činkový diel. S hybou a činkový diel. Takže ideme na to hneď, na to prvé futro. Nebudeme vôbec opletať. Hneď to zoberieme z toho súdka. Takže Black Desert zmenil ten buff trvá už 10 hodín. Takže to je veľmi vlastné, že trvá 10 hodiniek. A to nám, nemusíme toľkokrát chodiť na tú pičnú pláž. Môžeme odsýpať, ale nie je to dobré na rybarčenie. Čiže to môžem dať, keď idem spať. A ten buff bude mať celý čas, ešte ako budem rybarčiť. Ale koniec bolo kecania, dáme si prvú sériu. A prvú sériu z hybou. Skúsime 8 kúskov, chcem som 8 kúskov dať. Takže 8 kúskov. Preto len treba to pomaličky pripraviť, tie svaly stále ich cítim. Predlakte stále cítim, stále nie je vo svojej koži. Predlakte stále futruje, hej. Takže je to bieda. To trochu potlačíme ďalej. Druhá séria je jedna z tých najlepších sérií, to vieme. Naleme si čistého vína znova. Krizová začne byť taká tretia. Dáme 8 klasických špekerčiek. Ale predlaktie nie je vo svojej koži. Predlaktie je stále vydrtené. Stále rozdrtené. A stále nadrtené. Ale... pozitívne je teda ten tabak. Poďme spolu futrovať. Pozri, ja už futrujem, tak futruj tiež! Tak futruj poriadne! Také mi odsýpa, vidíme to odsýpa. Alchymia odsýpa stučného súdka. Ale my teda ideme na to. Čaká nás tvrdé futra zdvíhania. Dvanásť, trinásť, štrnásť. 15 stačí. Oj, je to len také rozohriatie sa na začiatok šmikošenia. Kde končí sa, začína bieda, že si to poznáme. Ako pára musí dať vždy viacej, lebo je silnejšia, bohužiaľ. Problém je, že ak pára bude dávať vždy viacej, tak bude naveky silnejšia. A preto by som v podstate mal... nemal by som právo dávať viacej. Aby sa stále ten rozdiel nezväčšoval. Takže bohužiaľ, odteraz dáva práva toľko isto, čo láva. Lebo fakt, keď sa bude stále zväčšovať ten rozdiel medzi rukami, tak to v živote nedobehnem. Poznáme to páni. Poznáme to, ako to chodí.
srandisti. Pečené oškvarky. Pečení bramboráci. No. Poďme na to. Zvolíme si klasické futierko. Na to cvik nemám rád. Dva. Tri. Čtyri. Šest. Sedem. Osem. 10. Dneska som dal 150 klikov na tú šupu. Snáď to vyšlo, páni, snáď to vyšlo. Ideme pravo, našou štrámačkou. Nič, dal som takisto iba 15. Neviem to siliť. Ako som povedal, každá ruka dala rovnaké počty. Aby sa nerozdiel silový. Lebo začal som pravú ruku dávať o 5 viacej. A to je na jednu sériu. A ten rozdiel medzi rukami sa potom bude len zhoršovať. Už keď niekto, ja môžem dávať viacej, ale musí to byť ľava. Ako ľavá ruka im mala dávať viacej. Ale to je v pohode, vyrovnaný rozdiel je takisto fajn. Takže prvá série za nami, páni. Prvá série je tvrdá rozdiel za nami. Vydýchneme sa. Vybavím sa na svoju číslo 2, a to vesto ma tlačí jak svinia na tie plecia. Poď to triknúť. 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 Dole. Ideme na ten zhyb. Dáme 7. Ako možno by som mal začať takým klesajúcim trendom. Buď klesajúcim, alebo stúpajúcim trendom. Neviem, čo je lepšie. Začínať, povedzme, od 5. Že dám prvú 5? Ne. Klesajúcim trendom je to lepšie, lebo ja to nedám. Tak začnem 5, potom 6, 7, 8. Neviem čo, neviem. Neviem, aký trend je najlepší. Shit, som zabudol, to už končí. Ja som si to všimol. Piče, dát. A to nevadí, to piče, dať som to príliš skoro, som to šmicol. Ach. 5. 3. Dobre, koľko sme dostali na tú jednu várku?
Začínal som 39,5. Na jednu várku som dostal 13%, skoro 12%. 12,5% na jednu várku. Takže vidíme, že to vychádza na 60% s týmito buffmi, plus minus. Takže nie je. Páni, netreba zúfať. Nezúfaj, ono sa to poddá. Takže, gentlemen, ideme na ďalšiu sériu. Najlepšie by to asi bolo asi stúpajúcim trendom. Vždy skúsi dať viacej. Stúpajúci trend. Takže skúsim dať, ja neviem, rozmýšľam nad tým. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dal som 9. Najlepšie je asi chaotický trend. Proste nevedieť ani ja sám, koľko dám. Skúsiť dať, koľko mi v tom momente nápadne, koľko sa mi zdá fit. Chaotický trend, aby tie svaly si nezvykali na nejaký špeciálny rytmus. Aby nikdy nevedeli, koľko ich vlastne čaká. Potom ich to donúti sa zveľaďovať. Tak poď s nami rúbať! Tak poď aj ty s nami rúbať! Poď aj ty rúbať! Poď s nami rúbať! Dobre, ideme na druhú sériu, teda druhý cvik, ďalšie cíby. Skúsime 8, alebo 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ten 9. už bol náročnejší. Páni, nebudeme si klamať. 9. už bol trošku z náročnejšieho súdka. Nebudeme si klamať. Poď s nami rúbať. Poď s nami rúbať. Poď s nami rúbať. Poď s nami rúbať. Dobre, páni, neviem, čo je s Robenom. Roben je nejaký tichý poslom čase. Dáme 12 by som chcel dať. Rýchlo. Tak dáme 14. Hovorím, ono sú to... Koľko cítim v tom momente? Chaotické série sa to volá. Titulovo potkanie chaotické cvičenie. Všetci máme radi potkanom. Poď s nami rúbať! Poď aj ty s nami rúbať! Poď s nami rúbať! CO2 dvojka sa zvyšuje. Ako som začal cvičiť, hladiny CO2 dvojky začali ísť hore.
za doklačno na 500. Neki divni prival za dočeste u vzduhu došao, dobro to kleslo. Od neke onda začelo fučat. Pod, pod, podaj ti rubat! A dneska si plísneme. To je jasné. Dobre, ideme na tú našu klasiku, ktorú neznačám. Zdvíjačka pičovic, čo? Desať. 11, 12, 13. Poď, poď, poď s nami rúbať! Podaj ty s nami rúbať! Dorazuje zahku s zelenami, čiže dorazíme túto jednu mákové, toto jednu mákové sústo. Dorazí za nami páni. Dorazí za nami, je kľúčová tretia. A musím povedať, zatiaľ mi ruky netrpnú. Ak ja som vedel, že ten priveľká... priveľký oxid uhličitý, alebo ak sa to volá priveľká CO2. Hej, CO2 oxid uhličitý, ak sa neviem. A priveľa CO2 mi spôsobovalo trpné, trpnutie tých svalov. Nedostal sa do kyslíka to spôsoboval. Už mi tie ruky netrpnú. Hej. Už sa ani toľko nepotím. Už mi ani ruky netrpnú. Kľúčové to bude, keď budem robiť kliky. Pri klikoch mi najviac strpli ruky, ale aj pri zvíhačkách. Zrehabilitujeme sa trochu. Dnes čaká nás. Takže jen ten buff dali na 10 hodín, to je veľmi dobré. Veľmi dobré, že dali na 10 hodiniek. Poď, poď, poď aj ty rúbať! Tak poď aj ty s nami rúbať! Ideme na to páni, len potom aj svoje trošku zregenerovať. Respektíve... za chvíľu čaká silnejšie futra znova. A všetci vieme, že tieto futra... že tieto futra to naozaj nevieme blízať. Poď, poď, poď aj ty rúbať! Poď aj ty s nami rúbať! No ale títo poná, to tretia série tu čaká. Neoddychuj tu ako pičus. Ideme na to. Neoddychuj ako pičus! Poď to rozbaliť! Neoddychuj ako pičus!
Toda. Jeden, dva, tri, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Stačí, stačí. Osm stačí, hned tam musíme pádit. To cvičení maraton, nie šprint. Takže boli sme si trošku pokecať s pánom Šolnerkom. On to zobral z veľkého súdka, lebo stále keca. On to zobral z veľkého súdka. Stále keca. Dobre. Ako divný pán človek je veľký keca, ale keď sa zakeca, jednu konce kraja. Skúsime dať 7 alebo 8 aj týchto klasických, dobre? Klasických bicepsových krekej. Jeden, dva, tri, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže je to tak. Bola to celá dvojka. Odtedy, čo mám viacej kyslíka, tak sa mi ľahšie cvičí a dám aj viacej sérii. A netrpnú mi, hlavne netrpnú mi ruky. Nemám tam taký ten trplavý pocit. Bol to kyslík. Presne ako som spomínal, a každý deň, že je to kyslík, to dusno robí svoje, ten masochizmus. Máme pár minútiek, pár štosíku. No a pôjde v alchymii, aký je proces. Máme 61... 61, dobre. Zvihneme 12x, 13x, 14x, alebo si blížime na 15. To je tá otázka. Dvanásť, 13, 14, 15. Shake, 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 shake your body, lambda, shake, shake, shake. Shake your body, lambda, shake your body. Shake your body, lambda. Shake your body. Lambda. Shake, shake, shake. Shake your body, lambda. Shake, shake, shake. Shake your body, lambda, shake your body. Shake your body, lambda.
A dotrpnutie v podstate mám stále. Až dotrpnutie asi nebude kyslíkom. Zdá sa mi, že stále mi to kúsok trpne. Ale je pravda, že trpne menej. Menej sa potím. Tak vlhkosť klesla zo 60% na 47%. Takže ani taká vlhkosť nie je. Shake, shake, shake. Shake your body, Magda. Shake, shake, shake. Shake your body, Magda. Shake your body. Shake your body, Magda. Shake your body. Lambda. Lambda. Tak sa neboj s nami gurmáčiť. Neboj sa s nami odsýpať. Odsýpaj tiež gurmáčiat. Pôjde páni, pôjde kerkery. Štyri, päť, šesť, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, tak nič, tak nič. Chyba 13. Ja. Peťa sa je nezvan. Už iba dve série. Už iba dve šmiclerky. Už iba dve šmiclerky. Už iba dve. Už iba dve šmiclerky.
Už iba dve gurmanky, gurmanky. Ale posledná séria, predposledná séria. Predposledná séria nás čaká, páni. Dva. Dáme ho sem, blísneme si. Poď ti to, poď, blísni si. Blísni si. Jeden, dva, tri, čtyři, pět, šest, sedem, osem. Skoro 9, taký netisíčky 9. Môžem ľahko pozrieť kurníka, naši polkilečko. Ideme dať bicepsové zhyby. Skúsim aspoň 8. Nevyšlo to podľa plánu. Right? Koľko dám? 12 už iba?
Sve pretpostavno sve. Rumini da sam zvičio na 48. To pretelo sad će nam početi. Ovo je velik pozitivno. Že to dali na... Že dali na 10 ovinovi buff. Pa kao ovinim buff bo prilič malo. Ako 10 je vela, mogli dati 6. 6 bi upale stačilo, to je akurat si mislim 6. A ovo su ovinovi buff dali hlavne kvôli ribarom, ktorý... To je rybarčia v závetri, rozumieme sa. Ako ľuďom to je rybarčia v závetri. Neuveriteľné, páni. To neuveriteľné, že máme takovia. Kodarní kalibráci. Peperóni. Vydrtenci. Špaci podarného kalibru. Špekulanti. Gargamelovia. Koľko čo sú? 40 minút na teórii sa tie cvičenia. Dajte ja som mal. Páni, je to neúprosné. Dve minúty, to je dosť.
Vydýchame sa posledná séria. Koľko času mám? Šiaľ dosť. To zvládnem. No je koľko dáme tých zimov? Špaci. Špaci! To ty to blísi si dáš devinu? Osmičku alebo sedmičku? A už to klesá. Ako reálne začína si desiatimi zimmi, to to vždy klesá. Začínal som 5, nie? Prvý deň som bol 5. Nejako budem klasický bicepsový, ale... Snáď to nebude moc smrdieť, ale nebojme sa, Tito, poď! Tito, poď, blísni si! Tito, poď, blísni si! Blísni si! Je to na nás. Poďme si blícnuť. Potrebujeme si blícnuť! Blícnuť! Poďme. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. Dovedal som aj siedmy. Chcel som, páni. Chcel som, zlyhal som. Zlyhal som. Neblísnem si. Nedal som ani siedmy. Nedokázal som to už vyťahnuť. Už máš stvrdnuté zase všetko. Príliš tvrdé ako kameň. Všetko. Tie svalové vlákna zatvrdli a nenaťahujú sa už. Koniec. No Tito, Tito, poď na posledný oškverok. Poď posledné oškverky! Ako musí začínať práva. Lebo ľava musí dlhšie oddychovať, teraz som to pochopil. Lebo ľava je slabá a musí oddychovať po cvičení dlhšie. O, Tito! Tito, poď, blížni si!
si asi ťažko prísnem. Som zlyhal. Ja, práva začína, to je dobré. Áno, práva začína, to je dobré. Práva musí vždy začínať. Výraz. Koniec, páni! Páni! Je koniec! Páni, konec. Za tie ľahšie deň. Fičné zhyby už nie sú a nie sú tie skurvané zdvíhačky.
To vestive je ťažké nositi, kako zviš. Marka. Ne, pani, da želim, pravom gasi. Sam priliš stvrdnuti. Špitka moj. Takže v podstate veľa tuku v cickách, ako porovnajte si toto video, toto 18. video, čo si pozrite s týmito tukovými cickami, vidíme ten tukový vankuš. Nie je to úplne tukový vankuš, ale ozveme sa. Vidíme tie cicky, aké sú vytučnené. Oproti prvému dňu odporúčam si pozrieť ten rozdiel za 18 dní šmaku, aký sme spravili. Páni, vidíme sa zajtra. Zajtra je niečo ľahší deň. A zajtra tu bude tvrdo rázne odsýpať, poznáme to. Takže ja si to po tomto videu si nepozrieť prvý deň. Ale ti hovorím, tam je vidno nára šmaku. Nebudem sa naťahovať, lebo dostávam z toho podbradník, hej. Nikto z nás v podstate nechce podbradník. Ale... Takže vidíme sa zajtra bude tvrdé rázne odsýpanie. Znova, deň 19 bude zajtra.